Zlepšenie komunikácie medzi rodičmi a učiteľkou, to je hlavný cieľ projektu s názvom Hodina s rodičmi. Jeho autorom je pedagogička Janka Hargašová zo základnej školy na Odborárskej ulici. O spoločné hodiny je tak veľký záujem, že dokonca musela vyrobiť objednávkový formulár. Žiaci 4. základnej školy raz mesačne zažijú netradičnú hodinu. Ich rodičia sa totiž zúčastnia vyučovania. Okrem rodičov sa na deti pri výuke mohli prísť pozrieť samozrejme aj iní členovia rodiny, a to vďaka akcii Deň otvorených dverí v rámci projektu Zážitkové učenie a integrované učenie. Organizuje sa každý posledný piatok mesiaci. Začíname o 8. hodine, končíme o 11:30, klasicky podľa rozvrhu. Rozvrh sa dodržiava. V podstate nejde o žiadne predvádzanie sa. Práca na hodine teda prebiehala úplne rovnako ako počas iných dní v mesiaci. Podstatou toho Dňa otvorených dverí je, aby som otvorila tú školu rodičom, pretože ja som tu pre rodičov a som tu pre deti. Majú právo sa pozrieť na to, ako ich deti pracujú, ako ja s nimi pracujem. Projekt pomáha získavať si dôveru rodičov a takisto prispieva k lepšej komunikácii medzi nimi a učiteľkou. Vďaka tomu sa rodičia dozvedia, ako majú doma pristupovať k svojmu dieťaťu pri učení. Pomáha mne to ďalej v podstate vo vyučovaní. Na druhý deň prídu žiaci, ktorí vedia s problémom pracovať, pretože tá mamina už vie, ako na to. O spoločné hodiny je tak veľký záujem, že rodinní príslušníci sa museli tak povediac objednávať na každú vyučovaciu hodinu. Urobila som objednávkový formulár a na každú hodinu v podstate už si sama korigujem, koľko rodičov do triedy môže prísť a v podstate od 8 až do 11:30 máme plno. Je to výborná záležitosť. Ja som bývala pani učiteľka a mám z toho nesmiernu radosť, keď sa môžem zúčastniť takejto hodiny. Mám tu vnuka. Strašne sa mi to páči, si myslím, že to je dobré, aby rodičia videli vlastne, čo deti robia na tých hodinách, ako sa správajú. Tento projekt pre nás nie je nový, my sme zvyknutí, pani učiteľka často robíva projekty takéhoto charakteru. Vždycky to ale niečím novým zas obohatí a my sa tešíme, aké prekvapenie pre nás vždycky prichystá. Na Deň otvorených dverí sa tentokrát prišli pozrieť aj žiaci z osobitnej školy a na záver bolo pre všetkých pripravené malé prekvapenie v podobe návštevy opernej solistky Martiny Múdrej. Vidím, že tie deti treba od malička nejako podchytiť a im otvoriť pohľad aj do sveta umenia. Banskobystrická sopránistka odučila alternatívnu hodinu hudobnej výchovy a nakoniec aj zaspievala niekoľko svojich árií. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.